nebudeme meškať na to bude krásne. Páči sa ti. Páči sa ti. Trošku by som páči, možno to tam bolo. No to by sa ti páčilo. Budeš tam i kajak. Kaj, tak koľko tam máš? 48. Ja tam ľúbila, na potom No, to je pekne. Ty tu jediný, kámo. Máš koľko? Ja mám. Myslím, guličky. 0,28. Ale neviem, koľko to bude mať, ani som to nemeral. Buď ťa pustím domov, alebo hrať. Z garanta? To prejde posledný, ale je? Dobrá, 1, 2. 28 tiež. Ale keď sú tam guličky, kokos, mi to počuť, to majú to chodíme dať si niečo volať a ja... 1. Idem? Nehaj si len tú mikinu, kámo. Alebo vlastne nie, tak lebo máš tam ty páči. No rýchlo, poď. Dobre, daj to dole rýchlo a... Dobre, daj si to rýchlo na seba. Takže asi bereme bunker. Fakt? Videl niekto odkiaľ to išlo? Ne. Keď to budeme stať, že to nie je nič, pôjdeme ďalej? Idem tam, s Amerikom. Keď tady sa my ideme od toho. Plava. Masné. Marek, Ideme tady. Krima. Počíme za tými tam, ale poďme k strane, dobre? Poďme. Jeden spadol chlapec. Tu už za oným chodia. No rázne lietajú do tu. A kde tu je, no? Už zdochol chlapec, ale už že majú pod kontrolou tu na záhony. No? Za touto zrúcaninkou. A tam som ho chytil.
dávam. Tam? Kurwa, chłopie. Ten plus wtedy nie masz człowieka nie oczy. Mám. Nemáš hodinky? Mám, ale nedostanem sa k vecku asi. Dal som ti nejaké? 12.30 by sa mali meniť. No koľko je? 24. 12.24? Tak to sa už budú meniť. Je? Môžeme sa aj za tým opakovať. Tak poď. Poďme sa spakovať. To vám sa vyzrieka. Piči. Nás nespoznajú teraz. No, baterka je v piči. They know with bars I'm always on standby. If it's on right now, then I'm ready. I got all my dons are on standby. When we roll out, we roll heavy. With skills, I'm always on standby. If it's on right now, then I'm ready. I got all my dons are on standby. When we roll out, we roll heavy.